dnešnou videu vám ukážem zase tu hru. Jo. A idem vám ukazovat taky ďalšie nové veci, čo tam sú jen tak. Jo, ne. Ukážem vám, že sú to aj také minihry. Jo, tarara. Futbal, tu mal byť. Toto, také. A ukážem vám futbal. Jo, tak čumte. A hrajte, ale aj tu musíte hrať s kamarádom. Vidíte, s kamarádom sa tu hraje. Už bol gol. Je to docela ťažké. Hra za obidvoch. Ja, dávajte pozor. No niekedy to je proste hard. Že ovládate za dvoch. Dali sme gol. To bolo gol. Tak? Jo, je to dobré. Niekedy sú tu, máte aj minihry a vyhrávate. Jo? Je to docela dobrá hra. Hrajte ju a stiahnite si ju. A môžete si aj vyrobiť. Jo? A teraz vám ukážem ďalšie minihry. Nie toto, ani toto. A napríklad toto. Musíte hrať tam s kartami. A to je veľmi dobrá minihra, každý musí znať. A to je, áno. Toto je veľmi dobré. Tu musíte, aj. No, je to docela dobrá hra. Musíte ju hrať, ale musíte byť uväznení. Jo, je to hard. Vyhral. Ďalšie kolo. Proste ju sťahujte. Je to dobrá hra. Tak ju sťahujte si. Tak čaute.